strelenie pred našu bránku. Ešte ostávame v pásme, bol tam aktívny Westerheim, ktorý to tam teraz vykombinoval, a je to Norsko, ktoré otvára skóre medzi kruhmi, zabudnutý Noah Sten a prehrávame 0-1. Teraz sme dali šancu Norom na to, aby ostali v našom obrannom pásme, po tom, čo sme si nerozumeli spätnou prihrávkou za bránkovou čiarou. To bol Patriko, ktorý trafil bránkovú konštrukciu a vďaka tomu sa Nori dostali k puku, mohli zakombinovať, potom aj peknou strelou otvoriť skóre dnešného zápasu. Bola to práve tá druhá formácia, zložená z mladíkov a z tých veľmi perspektívnych hráčov. Westerheimová aktivita a Stenovo zakončenie. Prvý strelec v rámci dnešného duelu. Legionár, pôsobiaci vo švédskom Örebro HK. Tento rok vydraftovaný Tampa Bay. Roman. Priasol zo seba brániaceho hráča, cestu nás sme to distribuovali na Gajdoša a jeho nastrelenie si našlo cestu do bránky. Vyrovnávame na 1-1. Puk tečovaný podľa všetkého len brániacim hráčom, pretože naši hostia nechávajú medzi oslavujúcimi hráčmi ako prvého Františka Gajdoša. No, boli sme odmenení za to, čo som spomínal pred chvíľkou, že opäť, aj keď z opačnej strany, veľmi jednoduché riešenie od obrancu. Dôležité, že sme ten puk dokázali dostať hore a medzi obrancami prišla výmena. A potom opäť dvaja hráči naviazali na seba Norských. Tu už je veľa tiel pred norským brankárom. Ten puk nemusí byť prudký, ale norský brankár nevidí nič. A ak ešte príde aj k teču, ako sa to stalo aj teraz, tak to skončí gól. Druhý raz po sebe situácia, kedy tam Tobiasovi Normanovi prebehli hráči, nemal príliš možnosť vidieť tú strelu a už vôbec... Chceli sme prestriedať a cez Samuela Bučeka sme sa dostali do ofenzívy. Buček už nebol v streleckej pozícii, Mudrák to skúšal aj s hokejkou brániaceho Westerheima. David Mudrák udržal útočné pásmo. Buček. Dobrá prihrávka, krásna súra, je to gól! Vaško Rudáš ostal pripravený pred odkrytou bránkou, kde si ten puk našiel jeho hokejku. Viacero veľmi dobrých vecí pri tejto gólovej situácii. Malo echo pre Miša Hudeca do štúdia, ale môže si tam rozobrať viacero z toho, pretože na jednej strane David Mudrák vynikajúco zachytil puk na modrej čiare futbalovým spôsobom. Krátka výmena puku, tuto sama Bučeka. Cezovská prihrávka a David Griger veľmi pekne to načapoval Martinovi Paškovi Rudášovi, ktorý sa len tak pootočil, nastavil, čepal hokejky. Táto prihrávka Cezovská od sama Bučeka to celé otvorila v podstate a Norov fokusovala na tú stranu, kde ten puk bol a veľmi pekná akcia. Využívame presilovú hru a vyhrávame. To už zvládli, ale vidieť, že Nori aj vo slabovke sa snažia hrať aktívne. Lantoši hľadá Takáča. Žiak pripravený na vrchole toho presilovkového rozostavenia. Pozícia, ktorá mojej Spiskerovej si veľmi dobre svedčí. A biliardová situácia aj s dávkou šťastia, ktorá prináša gól Alexa Tamášiho. Tak viac menej polovicu zápasu chválime Norov za to, ako korčľujú, akí sú nepríjemní, nebezpeční, dohrávajú súboje, ale ten hokejový kumšt, to si musíme priznať, že je viac na našej strane. Ten druhý aj tento tretí gól, ktorý dávame aj v preslovej hre, krásna akcia, vedomá. Ja viem, že si použil slovo, že aj so šťastím, ale ja si myslím, že toto bolo absolútne vedomé od každého jedného hráča. Veľmi pekná prihrávka od Petráša do toho medzikružia a tamto prišlo Alexovi Tamášimu na zlatom podnose. A z prvého pohľadu pocit, že sa to od norského hráča odrážalo, ale nie, toto bola naozaj krásna